Jsme na Zvídavé zvědavosti. Vítáme vás na Zvídavé zvědavosti. Vítáme všechny naše posluchače, všechny naše diváky a sledující, jak jim ráda říkám. A zdravím Jani. Ahoj Hedviko. Hello everyone. Hello everybody. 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 How are you? How are you? Musíš to říct přesně tak. How are you? How are you today in the Czechoslovak Republic? Tak. How are you, my friends, in the world? In the world. How is the life? Greetings to all the English-speaking friends in the world we have here in Czechoslovak Republic, very close to Ukraine and Russia. This is a special broadcast brought to you from the soon-to-be Russian Republic, and we welcome you. We welcome everybody, and please do not drop nukes on our country. We like you very much. Thank you very much. You understood. I understand everything. Almost. And where I don't understand, I pretend I understand. So I look like I understand. If you don't understand, go to toilet. Go hard or go home. No teda, to jsou ale úvody. To jsou ale začátky. No jakoby můžeme to začít znova, ale proč bychom začínali znova? Aspoň naši posluchači a diváci budou vědět, na jaké se nyní pohybujeme dnes vlně. A jak se cítíme a bude jasný, že jsme psychicky a mentálně asi dost podobný, ale teď se to rozlišuje, takže jsme psychicky a mentálně v pořádku, cítíme se dobře, I have no idea what I'm saying, but I'm having a good time. A ještě mě teď začal napadat samozřejmě Trump, že jo. We have the best podcast. This is the best podcast ever. You have never heard a podcast like this, no. Of course. Of course. My dude. Of course. Já teďka zmizním, vemu si knihu. Takže ty se tu jen sem. Ty kráso, to bylo rychlý, já jsem tady chtěla začít vykládat nějaký příběh a ty si hned zpět. Vzala jsi knihu? Mě radši knihu. Áno, ja to urobím takto, že nech mi to aspoň ide ako... Nech ti to aspoň ide. Nech mi to aspoň ide počuť. Krásny deň, priatelia, no. Tak daj sme vám takéto antré trošičku. Já myslím, že potom antré musí mít každý krásný den. Tak. Chceli sme rozveseliť každú dušičku, ktorá nás bude počúvať. No, tak... Tak my jsme měli téma, že jo, ale já už teď popravdě po tom skvělém, krásném refreshing úvodu zase nevím, víš, jako... Mali sme téma, ktoré teda asi urobíme na budúce. Myslím si, že bude zaujímavé, že ľudí bude baviť tiež tá energetika s tou jako v tej téme. Ale teraz sme si tak šlápli do energetiky a témy. Šlápli sme si do... No, to možno taky. Uvidíme, jak si teraz nabijeme. To zní dobře. Já už se těším, kam to dneska dotáhneme. Viem, že bavili sme sa, no priatelia, bavili sme sa samozrejme o mužoch a ženách. A bavili sme sa... Dvě pohlaví, pozor. Jenom o mužích a ženách, prosím vás, ľudia, hej, bo neviem, zaznělo to dostatočne na hlas? Bylo to dostatočne zrozumiteľné? Já bych tady ráda pro všechny uvedla, že zde na Zvídavé zvědavosti věříme pouze ve dvě pohlaví a anomálie, ano, je to tak. No jako nějaké anomálie se vždycky najdou. Dvě pohlavia. Ale jsou two sexes, jako dvě. Takže... A jinakost, nebo anomálie. Ano. Já to nechci nazývat anomálie, to zní, jako kdybych říkala někomu, že je vetřelec. Ale to tak... Je?
Nebo není? Tak jo, já nevím, ale prostě bavili jsme se o mužích a ženách. Ja ti poviem popravde, že teraz keď si to nadhodila, tak sa vrátim k svojej myšlienke, ktorá ma už, pri ktorej som sa prichytila prednedávnom, a to bola presne, že som si v hlave rozoberala, ako ja by som si veľmi rada, prosím vás, môžem si potriasť ruku s človekom, ktorý vymyslel 72 pohlaví? Ja by som ho chcela stretnúť. A chcela by som mu podať ruku. No ale to nebylo jenom 72, že jo? Pak máš lidi, kteří tvrdí, že jich je 169 nebo kolik, pak 170, pak 180. Martin Rothblatt. On je oboje. Aha, tento muž, čo je žena? To je ten muž, co je, že... Ne, počkej, Martin... Ta osoba si teď říká Martin s E na konci, takže je to transgender žena. Z chlapa na ženskou. To je on. Ano, chlapa na ženu, ano. Mě vždycky chvilku trvá, než si to přeložím. Rada by som ju stretla. Aby som neurazila. Tak radšej najskôr prvá ona, potom ona, alebo on prvý a potom ona. Ale myslím si, že už ideme troška do sarkazmu, aby smechu, dobre, tak to... Ale tak to nemyslíme, ale tak vem si, že to je velice matoucí vyznat se v tolika genderech a v tolika sexis a v těch pojmenováních a to, tak já jsem jenom chtěla upřesnit situaci, že zde jsme komunikovali o ženách a o mužích. To znamená žena, ktorá sa identifikuje so svojou jóny, neboli vagínou, ano. Alebo muž, ktorý sa identifikuje so svojím falusom a neboli so svojím penisom. Přesně tak. A cíti sa byť plne hetero muž alebo hetero žena. Přesně tak. Ačkoliv má občas třeba citlivější dny v případě muže nebo dominantnější dny v případě ženy, tak to z nich nedělá nutně z ženských chlapy a z chlapů ženský. Tak jak to bývalo vlastně běžný, stovky let bych si odvážila tvrdit. Minimálně. Než se to v posledních pár letech tak nějak transformovalo. Ja si myslím, že sa to premenovalo. Pravda, ono se to netransformovalo vůbec nijak. Nijak. Proste niekto vymyslel retoriku, ktorá je... To bylo tak krásný. Ta tvoje úvaha, jak... Já si myslím, že se to jen přejmenovalo. Přesně tak. Je to, jak říkáš. Mala som tam teda takú úvahu nedávno k tomu, že k tým 72 pohlaviam, že chcela by som teda stretnúť nejakých mimozemšťanov, aby som sa ich tiež rada spýtala, prosím vás, ako to vy máte? A môžete mi to ukázať, jak to vyzerá, že teda, čo považujete vy za pohlavie a jaké máte pohlavie. To mě ale taky zajímalo. Jako to funguje. Hej. Pretože ja by som si hovorila, že žena, ktorá môže mať dieťa, alebo žena, ktorá nemôže mať dieťa. A mi prípada, že na to moja kapacita mozgová nemám. Viděla si tu obálku, já nevím, to byl Vogue nebo nějaký tady ten bullshit. Ale tam byla osoba, vypadající jako muž, ale měla těhotenský bříško. A je to jako, že... A já se zrovna shodou náhodou... A byl to transgender muž? U Schwarzeneggera som to viděla. No ale to byl ten film s Danny DeVitem. No, ale o tom já nemluvím. Ale víš? No ty to vidíš, sobě to říkat nemusím. No, takže tam bylo tohle a včera v epizodě, co jsem dávala online, takže to bude díl dní, až vyjde tady ta epizoda, tak to bylo právě budoucnost lidské nereprodukce, protože tam máš takový ty pikantnosti jako z kmenových buněk 2 samců myší
vědci byli schopni vyrobit myší embrya, který nepotřebují mít ty mateřský input, ženský, jako female, protože z kmenových buněk toho samečka vyrobili vajíčko. Takže 2 gay myši. No a potom tam máš rodiče, který mají, nebo dítě, který má 3 genetický rodiče a tak a to už jsem se smála, protože jsem si říkala, tak nejenom, že máme 185 pohlaví, genderů, ale tyhle ty genetické experimenty, jestli někdo si myslí, že eugenika skončila, tak já nevím, běžte zpátky do školy asi, nebo... No nic, promiň. Běžte zpátky 100 let naspátek spíš. To je takisto, ako ak si niekto myslí, že proste vidím v novinách, že teraz ma iba napadlo, keď je 2015, či kedy oznámili, že vojenský projekt HARP bol ukončený a uzavretý a viacej sa na tom nepracuje. Tak ja si myslím, že takýto oznam je, keď konečne nám oznámia, že teda vojaci si s dovolením nám dovolili oznámiť, že konečne prestali niečo robiť. Tak ja mám pocit, že to je taký ten announcement, ako a teraz vy ľudia s tým môžete začať robiť pokusy, lebo my sme ich robili. Tak tu máte a ale hrajte. Tak to přesně je. Se říká, že mezi těma technologiemi tak 20-30 let, že oni to vyzkoumají do mrtě a potom to dají lidem. Proto jsme dostali před pár lety drony, že jo? Který lítal už ve Vietnamu. Napríklad. Dobre, no, tak teda si hovorím, že táto téma dnešná začali sme ale správne, pretože týmto sme vlastne vyhecovali každého jedného, kto nás počúva alebo pozerá k tomu, že skúšne sa ideme baviť o mužovi a o žene. Že to je základ. Ideme sa baviť o energetike nejakým spôsobom a o tom, ako to je napríklad u synov v spojení s ich matkami a u dcér v spojení s ich otcami. A ako to je, keď v puberte nemám dcéra dostatočnú pozornosť svojho otca a keď syn nemá dostatok lásky od svojej matky. A čo sa potom vlastne v človeku môže energeticky, emočne vlastne udiať. Hej. A žijeme v takej krásnej dobe, kedy tie manželstvá moc nevydržia spolu. Z rôznych dôvodov. To nebudeme asi rozoberať, keď i v tom sa dá krásne vidieť do energetika toho, že v jednoduchosti je v úvodzovkách krása. Hej. A my sme si vlastne hovorili, my sme sa ešte bavili o tom, že sa bavíme o energetike, alebo sme sa bavili o nejakom kvantovaní. Ty sa pýtala, že čo tým myslím, že tú situáciu, v ktorej sa nachádzaš, že si ju máš vlastne vykvantovať. A to by možno tiež ľudí zaujímalo, že ako môžu vlastne pracovať s tou energetikou, aby skutočne prišlo k tomu kvantovému skoku z tej situácie, pretože poznám veľa situácií, veľa debát, rozhovorov u rôznych priateľov, známych a klientov, ktorí dlhé roky prechádzajú nejakým sebarozvojovým proste obdobím, kedy vlastne upierajú ten zrak do seba skrze to, čím si prešli, čo prežívali, čo prežívajú, čo sa im deje. A vlastne tá sebareflexia, to seba poznanie, to seba reagovanie, to celé, čo s ním súvisí, ako to má vlastne vychádza, aká je tam tá potence toho, že kde sú spúšťače, prečo sú tie spúšťače a prečo sa tie spúšťače nezastavili alebo proste
nedeaktivovali, prečo ešte stále sa spúšťajú i napriek tomu, že človek prešiel 20-ročným proste sebarozvojom. Že má človek niekedy pocit, že už vlastne ani nevie, ako sa má do toho pozrieť, pretože už to urobil rôznymi technikami, použil rôzne nástroje, vyskúšal rôzne formy a zisťuje, že napriek tomu to tam stále je. Že sa to proste spúšťa. A ako to vlastne deaktivovať? Takže samozrejme bavíme sa o môže byť retorika pre ľudí, že nebude pochopiteľná, tak ako ju budem používať, uvidím. Ale musí tam prísť k tej transformácii vďaka prerámovaniu toho spúšťača. Reframing toho. A potom tam môže vlastne prísť k transformácii. Ahoj, Misi, prišla sem moja kočka. Doufám, že mi vypne... Kočky jsou na podcastech populární. Chtěla by nám něco říct na kameru, jak se cítí třeba ve svém životě jako kočka. Premýšľam, že či mi vypne kameru, alebo mikrofon, alebo čo sa jej povede. Už vidím ocásek. Áno, pohľadkám ťa, podľahni si, budem ťa drbať za uškem. Takže nie je možné nič prerámovať a nič transformovať, pokiaľ tá udalosť je naplnená stále tou energiou. Ten spúšťač tam je stále naplnený tou energiou. Toho zážitku, toho, čo nám vytvorilo traumu alebo proste vytvorilo nám nejakú bolestný zážitok a podobné, tak nikdy vlastne tá práca je, nechcem povedať, že strata času, energie a peňazí. To asi ľudia nechcú moc počuť, keď si uvedomia, koľko peňazí, času a do toho venovali a energie. Ale skutočne, keď tam tá energetika stále je v tom, že ja som zažila krivdu a nemám tú krivdu odžitú. Ale chcem tu vlastne tú krivdu, pretože sú na to rôzne techniky, ju prerámovať. Teraz je tak v tej ezosfére taký hoax tiež, že pozitívne myslenie. Tým urobíte všetko. Přeprogramujte svou mysl tím, že si budete každý den říkat jednu dobrou mantru. Afirmujte, dávajte si kladné afirmácie. Neprerobíte, priatelia. Vytvoríte si krásnu ilúziu. Nazvime to tak. Vytvoríte si krásnu ilúziu o tom, aké by to malo byť, ale v skutočnosti na tej bunečnej úrovni a proste v tom spúšťači ste vlastne neurobili prvý a zásadný krok a to je ten, že ste nevypustili tú energiu, ktorá tam je. Takže si na tom vlastně vytvoříš jakoby další umělou vrstvu, která ti ještě vlastně udělá medvědí službu, protože místo toho, aby si začala řešit ten problém, jak si máš řešit, tak si na to ještě dáš samý pozitivní afirmace, takže vlastně zalepíš to takovou jakoby pozitivně vypadající nálepkou, ale vlastně si tím vůbec nepomůžeš. Ja tomu hovorím, že si vytvoríš konstrukt mysle. Preto hovorím, že je to ilúzia. Vytvoríš si iluzórny konstrukt, ktorý je berlička na tú nevypustenú energiu, ktorá tam je. Tak toto je berlička, ktorá ti vlastne pomáha zaslepiť. To je ako keby odkloní ťa, urobí ti vedľajšiu cestu a odkloní ťa od tej cesty k tomu spúšťaču. Touto afirmáciou. To znamená, že pôvodný... Ja tohle téma musím rozdýchávať trochu. Na zdravie. Pôvodná obrana bola, povedzme, že bolesť, ktorá ti signalizovala, že pozri sa na mňa, je tam niečo, čo je bolavé. Tak vytvorím si na to proste konstrukt mysle, ktorý je som v zene, cítim sa šťastne, odpustila som si, že som to v
sama sebe vykonala a odpúšťam i tomu, kto mi to urobil, pretože on nevedel, čo koná. Nádherný konstrukt. Nádherný. Zní to hezky, ale můžu i ze zkušenosti říct, že je to absolutely useless. Svým způsobem. Nebo pro mě bylo takhle. Je to chvíľková náplasť. Je to ako keď si rozbiješ koleno, ale nevyčistila si ranu, len si to zalepila náplasťou. To znamená, keď ťa do toho niečo buchne, nie je to také citlivé, ale znútra ti to hnie. To je skvělý příměr. Nehojí sa to, pretože je tam špina, ktorú si nevyčistila a presne také isté to je aj v tejto situácii. Máš tam proste energiu, ktorú zalepíš náplasťou a tá energia bude proste rásť a hniť a bude chcieť proste vytekať. Udial sa ti tam regulérny absces. A ten absces, keď nedáš von, ktorý vlastne ten absces je bolestivý ešte viacej, jak to bolo. Máš tam hnis, ktorý ti proste naplnil ranu dlhodobo a to musíš tam dať antibiotika, musíš to vyčistiť, musíš tú ranu proste nechať otvorenú. Proste toto všetko musíš proste nechca robiť. Tak můžeme si dát třeba nějaký příklad, protože my tady mluvíme trochu vágně možná. Je to vágne, pretože každý to môže mať tú situáciu akokoľvek. Tá rana môže byť. Bavíme sa o tom, že dobre, tak povedzme si, že si puberťačka, si holka, si puberťačka a tvoj otec proste nemá na teba žiaden čas, hej. Vôbec ho nezaujíma, hej. Chodíš zmachlená, namalovaná, holý pupok, hej. Pomaly sa ti do školy nechce sa flákať s chalami do polnoci vonku. A nič. Hej. A otec ťa necháva byť. Necháva ťa byť. A to môže byť jedna situácia, alebo druhá situácia. Otec reaguje, to znamená, tá prvá situácia je ignorácia toho. A rob si, čo chceš. Nezaujímam sa o teba. Ty ako si urobíš, tak budeš mať. Hej? Tak urobíš si decko, tak budeš mať decko, si ho budeš musieť vychovať. Hej? Je to tvoj problém, napríklad. Alebo môže byť situácia taká, že zakazovanie, absolútne, hej? Kontrola, 20 SMS-iek, 20 telefonátov. Čo je zač, aký je zač, neexistuje. To ty si proste, to nemôže, to neexistuje, takýto cez mňa nepôjde. Hej? A nedôvera, hej, premiéra toho, tej nedôvery, tej neúcty, nerešpektu k tej bytosti, hej. Takže čo je v obidvoch prípadoch, čo tá dievčina môže cítiť? Čo tam môže byť? Taký základ. Najhlavnejší. Neláska? No, že na ní nezáleží. Že třeba v některých případech, kdyby na světě nebyla, že by všem bylo líp. Áno, to znamená žiadna hodnota, nemám hodnotu pro ne. Pre neho nemám dostatočnú hodnotu toho, aby sa zaujímal. Sebedůstojnost nulová, protože no co, tak já se tady můžu oblíkat jako... Áno. Áno, to je stále s tou hodnotou. Áno, takže jsem vlastně levný zboží v podstatě. Napríklad tiež. Zároveň potom v tom druhom prípade zase tá nedôvera. Tá nedôvera, že ten človek vie už v tom veku mať a že má hranice zdravé, hej? Neverí v tie zdravé hranice, v tie morálne. Tým pádom akoby tá nedôvera vo výchovu, tam je ešte otázka, že či vo vlastnú výchovu, alebo či manželka nedala špatnú výchovu, Boh vie ako matka, hej, tam je otázka. Taky tam je strach dělat něco třeba mimo zaběhnuté způsoby, protože když je tam přílišná kontrola, tak
co když něco pokazím, co když to je špatně a vlastně nevíš, co je tvoje přesvědčení, co chceš ty, protože neustále ti někdo diktoval a dohlížel na tebe a najednou máš být třeba ve světě, kde na tebe nikdo nedohlíží. Takže pak je jednodušší třeba pro takovou holčinu, ženu, se dostat do situace, kdy si najde naopak třeba příliš kontrolujícího partnera nebo nějakýho, že jo, někoho, kdo jí bude simulovat tady to podobný jakoby prostředí, ale do extrémního třeba způsobu bych řekla. Áno. Protože jak je zvyklá na ty helicopter parents, že jo, na tu přílišnou kontrolu a přílišnou, tak se nedovede uvolnit třeba. Tak, takže tam je to je zo seba dôverou spojené. S tým spojené zároveň takéto neprijatie, že ona môže byť sama sebou, môže byť tým, kým je. Mhm. Tá neprijatie potom je teda, som milovaná? Je tam taká otázka, som vôbec milovaná taká, aká som? Či som iba milovaná taká, akú ma chcú mať? Hej? Že keď som takáto, tak taká som prijímaná, taká som milovaná. Hej? Takže to sa bavíme vlastne o sebeláske a bavíme sa všeobecne o forme nelásky, v ktorej sa ona nachádza. To znamená, že potom u tých chlapov, keď vlastne je buď to ľahko dostupná, alebo zase nedostupná. Hej, že vlastne sa pohybujeme Takový ten extres extrému do extrému. No. Na tej škále vlastne sme v tých extrémoch, miesto toho, aby sme oscilovali a boli niekde v strede, aby sme vlastne rozumeli tým krajným prípadom a my sme oscilovali natoľko, že vlastne rozumieme, to je, čo je tá, prvá sa hovorí zlatá stredná cesta, že? Hej? Kde vlastne z toho zdravého potenciálu vieme byť aj v tom extréme jednom, aj v tom extréme druhom, ale samozrejme nie je to tá cesta toho človeka, alebo tej ženy, ktorá potom ide, hej. Takže teraz sme si dali príklad toho, že toho sa mi stalo v detstve, hej, alebo povedzme, že v tom najzraniteľnejšom veku. A som teraz dospelá žena. A som teraz dospelá žena a mne sa presne deje s mužmi, že nemyslia to so mňou vážne, že vlastne stretám mužov, ktorí ma chcú len na takéto pobavenie, využitie. Hej? Alebo naopak som zneužívaná, že musím pomaly robiť služku. A nie je tam aj tak žiadne ocenenie. To mi přijde jako takový ten popelkovský komplex, že jo? Taková ta dcera, která vždycky uklízela, aby bylo všechno v pohodě, protože v tom vlastně hledala to bezpečí. Protože když bylo všechno uklizený a připravený a to, tak třeba nebyl vztek, nebyly hádky nebo něco v tom smyslu, že je prostě perfekcionismus takový. Je v té dceři hodně vybudovaný. No. A teraz tam je vlastne, máš zapuzdrené, to, čo sme si vlastne popísali, máš v sebe zapuzdrené tieto pocity. A teraz si dávaš na to afirmáciu. Milujem a som milovaná. A oceňujem samu seba a som šťastná bytosť. Ja ideš napríklad takúto afirmáciu na tieto bloky, ktoré tam máš. Tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že sa ti stane, že mužov v živote, ktorých budeš stretať, ti budú túto tvoju krivdu, pretože ty vlastne krivdíš samej sebe svojím spôsobom. Tú afirmáciu, ktorú si dávaš. No, proti ty sama sobě lžeš? Lžeš, presne tak. Tak vlastne budeš stretať mužov, kde budeš zažívať krivdy. Hej? Alebo budeš zažívať pocity, že si zneužívaná. Môže tam prísť dokonca ku skutočnému fyzickému zneužitiu. Hej? Že prichádza, že si znásilnená. Alebo že si psychicky týraná. Hej? Ono to je proste ako nájsť prepojiť to, vidieť to. Potom veľmi ťažké, pretože tie spúšťače sú samozrejme dávno zabudnuté.
Hej, už sú tam krásne Pak už se naafirmované. dostáváš do těch situacích a když se nad tím nepozastavíš a nezačneš nad tím právě přemýšlet i s tím časovým odstupem, tak je to hodně složitě vidět, protože pak se to vlastně pořád cyklí a přikrmuje, jakoby mám ten dojem. Áno. Takže riešenie v takomto prípade je to, ja vždycky hovorím aj keď pracujem s klientami alebo keď vôbec zdieľam tieto informácie, tak hovorím, že je to zapotrebuje vykvantovať. Čo to znamená vykvantovať? Znamená to, že ty si vlastne musíš odžiť to, čo si neodžil, to, čo si zakonzervovala. A do tohto momentu, kedy to ideš ty vlastne prepúšťať, tak to celé obdobie vlastne musíš vykvantovať energeticky, pretože ty tam máš toľko energie nastradanej. Prvopočiatočná je ten spúšťač plus to, jak to máš dlho ju blokovanú, to znamená, máš tu náplast 20 rokov na sebe, tak máš 20-ročný absces na tom mieste. A je to hodne bolavé miesto a potrebuje to hodne dobre vyčistiť tú ranu. A potrebuje to fakt dobré antibiotika, aby tam proste neprišlo k ťažkému zápalu. Ale hovorím, zápaly sú už také, že to znásilnenie, hej, týranie psychické a podobné veci, to už sú proste ťažké abscesy. Tak můžu se zeptat například. Třeba si vezmi, že máš holku, která v podstatě jako věděla o svém otci, znala ho, střídavá péče, klasika tohle. Ale ten otec vždycky, když se viděli, tak byl v podstatě duchem nepřítomen, jakoby. Věnoval se svým věcem. Ta dcera se k němu snaží nějakým způsobem k němu navázat kontakt, že jo, tak já nevím, když vyrobí nějaký zvířátko, já nevím, z papíru, nebo tak mu ho přinese, tatínku, tady máš dárek, nebo něco, protože ho vidí třeba jenom jednou za týden. Ale vlastně ten otec o ní nejeví žádný moc kloudný zájem, je emocionálně uzavřený a tohleto a až když je jí kolem 17 a už je dospělá a začne chápat tyhle věci, tak tam jako začne nějaký kontakt, protože konečně začínají mluvit společným jazykem, protože ten otec k ní přistupoval většinu času jako buď jako kdyby to nebyla, anebo mluvil dospělým jazykem v okolí dítěte, takže to dítě kolikrát si říkalo jako co to je? Takový věci, které to dítě jakoby konsternujou, šokujou nebo nevědí, co si o nich mají vůbec myslet. Tak tam je taky určitě nějaký potom zanechaný jako rána nějaká, nebo nějaká díra, nebo nějaký, prostě ti tam něco chybí. Neumíš interagovat s muži, nebyl tam nikdo, kdo by tě ochraňoval v době třeba té puberty, takže třeba matka, pokud si najde přítele, tak tam je zase ještě tady ten faktor. Takže vlastně neumíš jednat s muži. Pak se dostaneš třeba do situace. Nevytvořili bezpečí pro tebe, nebylo vytvorené bezpečné prostředí. To je přesně ta energetika. A nemáš kam utéct, víš? Jakoby ke komu? Dcera a otec. To je ta energetika dcera a otec, velmi důležitá. Základné, pretože dcery vzhliadajú k otcom a synovia vzhliadajú k matkám. To znamená, že energetika otca voči dcére je celý život. Do momentu, kedy ona bude odchádzať z domu, jí tvoriť bezpečie a istotu. Preto sa toto deje aj vlastne v tej energetike dospelosti medzi mužom a ženou. Kedy muž v rodine je ten, ktorý vytvára to bezpečie a istotu. A to je to, že robí tie statky. Hej, preto sa hovorí, že postav dom, zasaď strom a splod syna. To sú proste tie statky, urob to bezpečie, urob ten kutloch, hej, urob to bezpečné miesto, kde bude pre tú tvoju ženu istota a potom môže prísť to, čo bude odovzdávať, kde ty odovzdáš svoj gén, kde posunieš samého seba do ďalšej generácie a potom tam bude tá žena ti môcť vytvárať to ostatné, ale ty musíš robiť tú bezpečie a istotu. A toto, čo ty si mi popísala, je, kedy to je tiež umenie vedieť, byť prítomný pre svoju dceru, ten otec, ktorý musí byť v tej práci, hej, stále makať od rána do večera, dobre? Prídem večer z práce unavený, tak ako dajte mi všetci pokoj, najem sa
ať 1, čo na spoločnosť, kam sme sa dostali. Ať 2, treba sa potom pozrieť do rodu, samozrejme, či v jakom prostredí on vyrástol, hej. Či má vlastne čo poskytnúť, aby vlastne dcera mohla to bezpečie a istotu zažiť, ale toto je základná energetika. Bezpečie, istota pre dceru. Keď ju nedostala, tak ona sa musela vlastne v tom nebezpečnom prostredí naučiť žiť. To znamená, že buď to mám nejaký ukryt, alebo proste našla som si nejaké bezpečné útočisko, kde sa buď to schovám, hej, alebo kde mi ho poskytne šťastie je pre takéto deti, pre takéto dcery, keď je napríklad dedo funkčný, hej, alebo keď je funkčný nejaký strýko, ujo a podobné, hej. Preto kedysi, keď sme žili vo veľkých rodoch, veľkých rodinách, tak tam vlastne sa toto nikdy nedialo. Lebo tam nebol otec, musel byť na poli, tak ty vole, urobil to dedo, alebo urobil to striko. Že toto, jak bola táto rodina úplne rozbitá, hej, tak vlastne toto je dôsledok civilizačný dôsledok, hej, toho, kde sme sa my vyvinuli, hej, že sme sa odtrhli proste od spolubývania v rodinách a podobne, bla, bla, bla. To by sme zase do tohto kolektívnej traumy, museli sa rozprávať sa o kolektívnej traume. Toto je otázka kolektívnej traumy, hej. Lebo to vidíme skoro všetci vo svojich rodoch. Hej, preto to musíme klasifikovať ako kolektívnu traumu. Alebo proste tá dievčina proste urobí si obranu navonok takú, že presne má nefunkčné vzťahy, nevie nadväzovať vzťahy s mužmi. Pretože oni sú vlastne, jej nikdy nebolo poskytnuté bezpečie, ona sa pri mužovi necíti bezpečne. Ona nevie, čo to je sa pri mužovi cítiť bezpečne. Pretože to je pre ňu nepoznané. Čo z toho môže vznikať? Z toho, jak hovorím, z toho proste môžu vznikať situácie podľa toho, či je tá žena potom introvert alebo extrovert. Z toho sa dejú ďalšie veci. Já si myslím, že s tím i hodně souvisí třeba hraniční porucha osobnosti, jak se říká, že ji ženy mají. To jsou často holky, které... Proto je to hraniční, protože to je bezhraniční. Nemá stabilitu, takže jde z extrému do extrému a lítá tam jak hadr na holi, protože jakmile se dostane moc blízko, tak špatně s ničím jdu daleko. A pak si kolem se postavím zeď. A potom zase jdu tam. A pořád je jak... Protože ten otec tam nerobil tie hranice bezpečia a istoty. A co pak s tím? No. A teraz sme už v tej dospelosti, kedy už tá rana je, už vieme o tej rane. A teraz je čas sa na tú ranu pozrieť, že takáto je skutočnosť. A teraz nejde o to, že ja si tam dám tú náplasť. Samozrejme, práca s vnútorným dieťaťom, hej, opečovať ho, to je jedna vec. Ale ani to není úplne to vyliečenie tej rany. To vyliečenie tej rany je bohužiaľ skutočne si ako keby sa ponoriť do toho pocitu nebezpečia a tej neistoty, ktoré som toľké roky v ňom bola a ja som si ho nepripustila. Preto som musela, aby som prežila, vytvoriť istú ochranu a obranu. Tak je zapotreby teraz sa skutočne do toho nebezpečia a prežiť si to do všetkých úrovní. To znamená vidieť to v najbližšej rodine, s priateľmi, v práci, s okolím. Pretože vykvantujeme to tak, že vlastne to množstvo tej energie, ktorá tam bola predtým, musíme istou formou, istým množstvom energie dostať von. Ona musí tá energia, tá skutočnosť, ktorá tam bola, ona musí odísť von. Takže my musíme tú energiu si vlastne dovoliť ju prežiť. Až potom môže prísť k vyliečeniu a prerámovaniu a pretransformovaniu. To znamená, že... toho smutku
smutku, třeba z toho nepřítomnosti, Áno, zklamání. áno a fakt si ho odžiť. Je zapotreby si ho fakt odžiť. A môže sa ľuďom stať, môže sa vám ľudia stať, že proste prichádzajú do vašich životov priatelia, s ktorými to môžete ísť na túto dreň, takto si to dovoliť vyjaviť na dno a dovoliť si pred niekým ten smútok naplno pustiť. A dovoliť si naplno pustiť ten strach. A dovoliť si naplno, proste, že máme tie možnosti, teraz sú tie energie v tej energetike, kedy je nám umožňované, aby sme si skutočne dovolili sa dostať do toho plného potenciálu energetiky zdravého jedinca. Pretože my sme nezdravá spoločnosť. Emocionálne veľmi nezdravá spoločnosť. A s tým súvisí aj mentálna nezdravosť spoločnosti, hej? To je pak takový ten cyklus, že jo, jedno s druhým spojený, kdy vlastně to přikrmuje tam jako... Áno. Áno. Takže potom prichádzajú do našich životov muži, s ktorými, keď si nejdeme na to dreň, keď si ho tam nedáme na začiatku, tak my to nevykvantujeme, my to proste neodpustíme a my sa náhodou pustíme do toho vzťahu, nebude tam ešte prídu deti, alebo ja neviem čo. Je tam ďalšie zranenie, ktoré nám ešte viacej tú ranu naplní tým hnisom, pretože tá rana není odkrytá, takže tam sa, jak to hnie, sa tam ešte viacej toho hnisu tvorí. Víc to kumuluje. A je to bolestivé a to zranenie proste je hnívce. Takže není cesta to prerámovávať a transformovať, je cesta si to neskôr odžiť. Ale odžiť to v bezpečnom priestore. Jak se říká jediná... Promiň, nebudu přerušovat na dlouho, ale jak se říká, jediná cesta vede skrz. Ano. Což vidíme i ve spoustě, že o příbězích o různých hrdinech a tohle. Jediný, jak se dostaneš na druhou stranu, je prostě, že jdeš do té tmy. Ale je to těžký. Je. A člověk z toho má samozřejmě má vůči tomu rezervace. Ale promiň, to jsem tě nechtěla přerušit, jenom jak si říkala. Nepřerušuješ, to je důležité. Jediný, co vlastně na to pomáhá, není takový to přelepování to nálepkama, říkání si, že to je v pořádku, anebo no dobrý, tak teď už jsem dospělá, tak to nevadí, protože XYZ, nebo afirmace a to. Musíte asi... A liečenie vnútorného dieťaťa úplne není 100%. Není 100%. Já to jsem zkusila a já jsem právě zkoušela něco podobného, když jsem řešila něco tady v tom rámci, vypsat se z toho, dát ven ty emoce, dát ven nějaký ten vztek vlastně a to, jak se cítilo to vnitřní dítě, ale to nestačí. Sú rôzne techniky, ideš do regresie, kedy sa vraciaš do toho príbehu a preramovávaš ho, že tam proste urobíš, vykreslíš iný príbeh a ten človek si ho tam odžíva, alebo to robíš rúškou proste, kde to prijímaš, hej, akceptuješ a odpúšťaš a hromada techník. Ja som ich... Skúsila mnoho. Nespočet. A zistila som, že jediné, čo mi pomohlo vždy, bolo to kvantovať. To znamená, že keď sa to zranenie objavilo, a ono sa to zranenie vždycky objavuje s človekom, kde je tá možnosť to vyliečiť. Hej. A samozrejme, môžu to byť kľudne cudzí ľudia, alebo to môže byť proste zrovna začínajúce partnerstvo. Hej, a vtedy ten človek si to nechce pokaziť. Alebo proste sú to priateľstvá alebo kamarátstva, ktoré tiež si nechce pokaziť a tak rôzne, ale to súcitné, to láskavé tázání a to naslouchání, kedy si to vlastne človek nebere osobne, keď vlastne môžem povedať tomu človeku, že vieš čo, že ja sa teraz momentálne cítim takto a ja by som to potrebovala akože dať von. A tam môže prísť proste úplne od cudzieho človeka k tomu poliečené, pretože ty tú energiu proste vykvantuješ tým, že sa tomu otvoríš a naplní sa, alebo vlastne tam ešte príde to kvantovanie, čo znamená to, že vlastne tá druhá osoba, ktorá tam je, pritom, tá vlastne ti dáva, pretože pozornosť je jeden z jazykov lásky, takže plne ide, pušuje do teba proste energiu lásky, toho prijatia. Takže vlastne to kvantujete dvaja.
jenom abych si to představila prakticky, protože to kvantování je pro mě relativně nový koncept, tak třeba řekněme, že příklad. Někoho poznám, dostanu se s ním do nějaké situace, která je třeba příjemná, ale připomene mi to nějakou situaci z minulosti, která ve mně vzbudí nějaký vzpomínku na to trauma. Já tomu člověku otevřeně přiblížím, proč se to děje, jak tomu rozumím, co se mi tenkrát stalo. A ten člověk tady i v ideálním případě nebo v tom, jakoby, jak pomáhá to léčení a řešení, to nezačne soudit, odsuzovat, nezačne to analyzovat, ale třeba, nevím, obejme tu ženu nebo mě v tady tom scénáři a já mu řeknu všechno, jak se cítím ohledně a všechny křivdy a co se mi stalo a jak jsem se z toho cítila a tak se to vlastně uvolní. Ale kvantuje se to společně tím, že vlastně ten člověk tam je 100% přítomný se mnou. Takže vlastně nic na to třeba neříká, což většinou není potřeba, ale je tam a je tam se mnou. Áno, a môže byť, ľudia môže prísť aj k takému, že povie, že aká si šikovná, že si to zvládla. Chápeš, tam príde ako keby, on ti to ešte vykvantuje tým, že čo ti vlastne, čo si myslím, ako čo máš postrádajúce. Tak on ti to vlastně ještě vlastně jakoby povzbudí a dá ti přesně to, co ti třeba chybělo, takže v případě třeba nedoceněný dcery je to jako, že jsi šikovná holka, že to je jako, že jsi... Áno. A to nemá nic spoločné, ale s tým, že on je objekt, tvoj sexuálny objekt. Ne. Tam jde o to přijetí tou mužskou energii, přijetí té ženský nebo dívčí energie. Ne jako šikovná holka, ale jako well done. Áno. Tak. Áno. A takto to môžeme obrátiť aj naopak, že vlastne keď ide chlapec, tak to, ktorý matkou nebol dostatočne vyňuňaný, vymojkaný, vymilovaný, bol posudzovaný veľmi, hodnotený, hej, tak takisto sa môže stať, pretože ako, je veľmi prirodzené, keď sa toto deje medzi týmito bytostiami, medzi mužom a ženou, že sa tam aktivuje kundalini energia a že sa aktivuje vlastne sexualita v tej dospelosti, lebo to je tá kundalini energia. Ale kundalini energia je naša životná energia, ktorá sa vlastne nachádza na spodku chrbtice, vlastne na spodku páteře, vlastne v oblasti kostrče, kde ona je vlastne zamotaná ako had, ano? Kde ona spí, ona vlastne nefunguje 24/7. Hej? A ona sa postupne ako prebudza sa v rôznych situáciách. Samozrejme sú ľudia, ktorí sú viacej aktívni s ňou, pretože ju majú trénovanú a skutočne s ňou pracujú. A kedysi bola spoločnosť, kedy túto energiu mala aktívnu vlastne kompletne celá tá spoločnosť a fungovali s ňou. Takže vlastne nám sa častokrát staje, keď toto kvantujeme s týmito bytostiami, ktoré nám prídu do života, aby sme sa my mohli poliečiť, tak sa nám môže stať, že my si myslíme, že to je proste nejaký potenciálny partner alebo niečo, hej, do života, s ktorým vlastne môžeme začať viesť nejaký sexuálny život alebo dokonca partnerský, hej. Ale ja som objavila, že vlastne na tej mojej ceste tým životom som stretla a proste, a vlastne ešte aj tá sexualita je tam prirodzená. Hej, že ja neviem, ja som nie úplne presvedčená, že my sme monogamné bytosti. Nie som o tom presvedčená. Nemyslím si to dokonca. Ja si myslím, že sme polygamné bytosti a je nám prirodzené mať kľudne i viacej partnerov. A nevychádza to ale z toho, že by sme jedného mali viacej radi ako toho druhého. Ale je to presne o tomto, proste o takej akejsi symbióze v tej energetike, hej? I keď sa začínam domnievať čoraz viacej, že prichádza doba, kedy bude existovať akési plno napojenie alebo plno naplnenie sa, že skutočne s tou jednou bytosťou my začneme žiť akýsi multiorgazmický spôsob života, ktorý nebude vychádzať zo sexuality ako samotnej a nejakého proste pohlavného styku, ale ktorý bude vychádzať vyslovene ako keby z energetického styku.
kedy vlastne my sa naplno staneme tými vysielačmi, prijímačmi, takými transformátormi, akýmisi energetickými... Že vlastně pak nebudeš, ten sexuální nebo pohlavní styk nebude to, co ti vlastně dá ten... Nebude to mať ten význam, ktorý to má doteraz. Prestane to mať ten význam, ktorý to má doteraz. Pretože na svete je veľa už bodyworkerov, ktorí učia prácu s energiou tak, že vlastne to ejakulovanie nie je súčasťou toho prežívania svojho zážitku. Aj toho sexuálneho zážitku, hej? Že skutočne tá práca s tým telom, už je tu rôzne Dharmuring a rôzne iné, proste skutočne tantra má veľké spektrum a veľkú škálu, kde sa pracuje s tou energiou, tak my budeme samých seba prežívať skutočne na energetickej úrovni. Energetickej úrovni proste bytia s tou bytosťou ako jedna bytosť, kde tie energie budú absolútne kompatibilné. Pretože mne sa veľmi páčil Gabor Mate, ktorý povedal, že ľudia, každá jedna bytosť si nájde do života iba takú bytosť, kde si rezonujú so svojimi traumatmi a so svojimi zraneniami na to, aby boli tieto traumatá a zranenia vlastne preliečené. Hej? Takže vlastne preto sa aj teraz vidí v tej spoločnosti, že sa toľko rozvádza, toľko odchodov a proste oddelení bytosti od seba, pretože častokrát to nebolo u obidvoch, ale možno len u toho, že iba u jedného partnera prišlo už k poliečeniu. A už tam není na čom spolu staviať, pretože už... Protože už to bylo vlastně vyřešeno, takže ta mise byla úspešne ukončená. Áno. Takže existuje akýsi potenciál k tomu, aby sme my takto sa naučili ako bytosti kvantovať a energeticky rozumieť tomu, čo sa nám deje, jaké máme tie traumata a bolesti a prestali sa v nich cykliť do kolečka a vyliečili sa natoľko, že začne existovať možnosť, že bytosti sa budú proste priťahovať ako zdravé energetické bytosti, ktoré majú spolu žiť svoj najvyšší potenciál. A to mňa vlastne najviac fascinuje a láka vôbec k tomu, aby som ľuďom o tom nie len hovorila, ale mali to možno aj zažívať na pobytoch u mňa a tým pádom pochopili, že dá sa žiť na svete úplne inak. Nie neustále v cyklických sa proste bolestiach toho, že ja keď som bola malá, môj otec neurobil toto, ja keď som bola malá, moja mama neurobila toto. Co dělá radost je, že mi přijde, že spousta lidí už je teď ochotná a otevřená tomu z těch cyklů začít vystupovat. Víš, že jako už to vidím i, že se objevuje literatura na to, lidi to řeší na terapiích, na seminářích a tak různě, že si všímají toho, že tam je nějaký generační cykly, generační traumata. Že teď je, to mi celkem, nevím, jestli dělá radost, ale jsem ráda, že se mění ten přístup k tomu, že lidi jsou ochotnější s tomu otevřít a víc to řešit, protože to je pro mě důležitý. No. Tak je to zatiaľ na poli z toho seba rozvoja vlastného každého človeka. Mňa viacej teší, že ešte viacej ma teda teší to, že napríklad taký Gabor Mate už ide s tým aj skutočne na takej úrovni ako medzi lekárov a odborníkov. Gabor Mate je výborný. To je výborný psychoterapeut. Ano. Já mám od něj When the Body Says No a tam právě mluví třeba i o chronických autoimunitních zdravotních problémech, který lidi mají z toho, že se potlačují. Líbí se mi, že tam uvádí vždycky příklad té osoby,
samozřejmě se změněnýma údajem a tak dále, ale nebo se svolením, ale že tam popisuje, jaký měl ten člověk dětství a jaký má potom třeba projevy chronických onemocnění v dospělosti. A je to úplně neuvěřitelný, jaká je To je tam. ten absces, o ktorom som ja Přesně hovorila. tak. Takže Gábor Maté naprosto doporučuji určitě. Jo, jo. Jo, takže energetika. Energetika proste je rada by som, aby som nebola troška smiešná, hej? Ale za mňa je táto sféra, toto spektrum chápania človeka sa z úrovne energie a z energetického pola a vôbec že ja som energia. Že ja mám minimálne rovnakú dôležitosť ako ja, ako telo, matéria. Že to je minimálne 50% takej istej dôležitosti a veľmi podstatnej časti môjho života, ako je to telo. Keď k tomuto ľudia dospejú, tak dospejú k poznaniu, ktoré im je v tomto svete nepoznané z dôvodu, alebo proste nevidené, alebo nespoznané, nepoznané ako jak na tele, tak ako na mysli. Součást nebo adekvátní prostě věc, který by se měl člověk věnovat. Je to braný jako, pokud vůbec je to nějak braný, tak je to takový to a to je velká škoda, protože to je energetika člověka je extrémně zásadní. Ja to poznám z takého iba sedenia proste rôzne od klientov a kadekde. Mne stačí pri vás sedieť a rozprávať sa s vami a mne je okamžite lepšie. Napríklad. Hej. A iné proste situácie, ktoré som zažila. A viete, to je také návykové. Čo keď to teraz budeme chcieť stále od vás, hovorím. No way, akože každý jeden z nás to má. Každý jeden má tú možnosť. A za mňa je energetika ako na úrovni, keby som proste hovorila o Bohu. Akože viera v niečo, čo ma presahuje. Niečo, že existuje v tomto priestore niečo iné a tak obří a tak neuchopiteľné pre mňa, že takú istú vážnosť a dôležitosť má pre mňa tá energetika. Takže, priatelia, poliečte svoje abscesy. Kvantujte. Neoddávajte sa márnym slovám a ilúziám. No je to o autenticite. Buďte si proste ľudia. Viete čo? Ja by som sa spýtala ľudia. A viete, čo je tá autenticita vlastne? To bych si taky spýtala. A ešte som sa spýtala, a ľudia, a viete, kto ste? Přesně. A ľudia, a viete, prečo ste tu? A co se vám honí hlavou a proč to tam je, jak se to tam dostalo? A kam vás to vede? Kam směřujete? Co s ním děláte? Tak. A prečo sa mi páči ten, alebo prečo sa mi páči tá? Hej. A čo je toto priťahovanie? Čo je to tá príťažlivosť? Čo je to? Magnetismus. Ťažlivosť. A prečo ma to odpudzuje? Čo je toto odpudzovanie? A prečo táto forma áno a táto forma nie? To je dobrý s těma formama. Prečo táto forma áno a táto forma nie?
Čo mi na tej nie forme vadí? S tím bych tady nechala naše posluchače. Tak. Já to ospravedlňujem, že to i já, protože si to budu pouštět znova, protože tam je pár otázek, který si sama chci projít, ale děkujeme, Jani. A ja sa akorát chcem omluviť, že som moc kecala, že... Já mám moc ráda, když kecáš. Ja mám tiež veľmi rada, keď hovoríš ty, áno, presne. Já jsem použila to kecáš, protože ty jsi to řekla, že kecáš, ale já mám vždycky ráda, když mluvíš, protože to je vždycky zajímavý, přínosný a tak dále, Ty to znáš. Veď to poznáme. Veď vieme, prečo my dve sa spolu bavíme, prečo máme rady debaty vzájomné. Tak verím, že to bolo obohacujúce. A kto máte otázky? Kam? Komentáře, náš Telegram a všechno budou linky, budou zase dole pod videem. Áno, Telegram nás vydalo zvědavost aj... Jo. Na toho Gabora Mate a to nějaký jména, co jsme zmínili, všechno bude pod videem, takže... Join us. Yay. Tak moc děkuji, Janí, moc děkuji našim posluchačům, divákům a budu se těšit zase napříště. Ahoj. Ahoj.